tu mám zimné bundy, motorkárske bundy, naližovanie, potapacké veci, áno. Túto skriňu, keď otvorím, tu sú šaty, kraťasky, tielka, funkčné trička, športové, lyžiarske trička, športové, zateplené, tielka. Ukážem vám svoje veľmi obľúbené nohavice, keď idem von. Kostí sa tiež nebojíš? Sú to síce pánske, ale ja nemám problém nakupovať aj v pánsku modu. Aj takéto máte na sebe, nikto nevie, čo to je v dnešnej dobe. A aspoň ma obdivujú, lebo také na ženách nevidia. Milé dámy a hlavne budúce nákupné maniačky, úprimne a zo srdca vás prosím, že takéto kusky v nákupných maniačkách a v modnej relácii naozaj nepotrebujeme vidieť. Mám rada takéto, ktoré sa dajú napríklad, tak jak hovorím, dva v jednom. Toto mám sukňu, ktorú vlastne som si kúpila na Vianoce. Vybrala som vám pár kúskov, viem, že dievčatá sa prehrabu, nájdu aj iné krajšie. Takže tuto mám funkčné gumačiky, ktoré mi každý obdivuje vonku. Je to veľmi dobrá vec. Odporúčam každej žene aspoň jedny do šatníku. Mám takéto na leto. Vyzerajú strašne, že si na tom človek musí nohy vykrútiť, kľby dolamať, ale veľmi dobre sa v nich pohodlne chodí. Napríklad tuto na týchto ma zaujal vzor a tvar, preto som si to kúpila. Tieto napríklad zbožňujem. Krásna mašlička zo zadu. Túto značku ja môžem. Majú veľmi krásne. Každé boty sú iné. Tavlečiek mám zase veľmi veľa, to znamená, že vybrala som vám len pár. Tu sú napríklad dve plesové, áno. Môžete si ju dať napríklad z tejto strany. Tak sa otvára. Klasicky nepotrebujete nič. Jednoduchá, keď mám krásne vzorované šaty, to znamená, moje prvé plesové boli s krásnym motivom. Stačila jednoduchá fialová kabelka k tomu. Nič zložité. Kabelka, ktorá v podstate má druhú kabelku v sebe, môžete to mať každú zvlášť. Tak, jak hovorím, dva v jednom. Toto je presne šatník adept na to, že všetko preč a na novo uložiť, vytriediť a nechať si naozaj len kúsky, ktoré budú spolu fungovať. Takže ideálny adept možno uvažovať alebo skúsiť sa pohrať možno s nejakými kapsulami, vytvoriť si na tie jednotlivé záujmy, lebo toto takto celé ako mes pôsobí dosť strašidelne. Predstavím vám svoj outfit, je to môj najobľúbenejší. Je to blúzka, šaty, ako si to vezmete, jak si to oblečete, je to z hodvábu, to znamená, je to veľmi ľahké, vzdušné, dá sa to nosiť v lete aj v zime. K tomu kabelku, malinkú, multifunkčnú, okuliarky ja musím mať celoročne, pretože som migrénik a slnko mám jedno zo spúšťačov. Za tie roky, no, neviem si spomenúť asi ani na jednu našu maniačku, na ktorej obľúbený outfit z šatníka, ktorý sme videli, by som bol tak zvedavý, ako som bol na Katkin. Naozaj som ani si nevedel predstaviť z toľkých rôznych kúskov, štýlov a všeho chuti, čo je schopný jeden šatník obsiahnuť, že čo z toho vyberie, alebo čo z toho je to, čo nám bude chcieť ukázať. No a tak ako som si to nevedel predstaviť, tak som dostal presne to, čo som potreboval alebo aj nepotreboval vidieť.